Pokuta 1500 eur za odmietnutie tzv. Otočky pod dohľadom kontrolóra. Pre niekoho likvidačný strašiak, ktorý má zničiť slovenské STKčky, pre iného nevyhnutný bič na podvodníkov, bez ktorého sa slovenské cesty neupracujú. Koho sa tieto drastické sankcie reálne dotknú? Je pravda, že sa na staniciach technickej kontroly doteraz oplatilo radšej zaplatiť pokutu, než priznať farbu? A kedy má vodič právo povedať kontrolórovi nie? Dnes sa s riaditeľom Testeku Marianom Rybianským a kontrolórom Jurajom Hudecom pozrieme priamo pod kapotu systému, kde sa dlhé roky šepká, že vybaviť sa dá všetko. Dobrý deň. Dobrý deň. Dobrý deň. Tak na úvod si teda vysvetlíme, čo to Testek je a čo má v náplni práce. Hej, Testek je poverenou technickou službou ministerstva dopravy. Okrem toho robíme aj množstvo ďalších činností, ale toto je asi tá najstaršia oblasť činností. A v rámci toho poskytujeme expertné služby pre ministerstvo dopravy. Ministerstvo dopravy, okrem toho, že vykonáva všetky tie administratívne činnosti, tak potrebuje zabezpečiť aj činnosti, ktoré vyžadujú istú technickú znalosť, technickú odbornosť, technické vybavenie a tak ďalej. A na tento účel ministerstvo dopravy slúžia technické služby. Teda nie sme jediní, ktorí toto robia. Rôzne oblasti zabezpečujú rôzne spoločnosti, ktoré vykonávajú tieto činnosti. My sa špecializujeme na technické kontroly. To značí školenia technikov technickej kontroly, ich skúšky, dozor nad tým, či vykonávajú správne technické kontroly, vybudovanie informačného systému, zber dát, správanie týchto dát, výskum, vývoj a množstvo ďalších súvisiacich činností z tých vecí, ktoré robíme okrem tejto našej hlavnej oblasti, tak podobné činnosti robíme aj pre policajný zbor. Ten tiež robí v istej forme technickej kontroly na náhodne zastavených autách na ceste a my im na to poskytujeme opäť školenia, skúšky technikov, tých policajných technikov a potom takisto aj zber dát. Na to je zvláštny informačný systém, ktorý sme vybudovali a pomocou neho zbierame dáta z týchto cestných kontrol. A najmladšou oblasťou činnosti technickej služby je vlastne niečo úplne iné. To je tento raz pre ministerstvo spravodlivosti a sme znaleckou organizáciou v odbore cestná doprava. To značí, že robíme analýzu dopravných nehôd, analýzu technických stav vozidiel a takisto oceňovanie vozidiel. Plus máme nejaké aktivity v zahraničí, robíme toto, čo robíme na Slovensku aj pre niektorých zahraničných klientov. Ja ešte na doplnenie poviem, jedna z tých našich činností je takisto vykonávanie tzv. Inšpekčných činností, to znamená vykonávame inšpekcie, kontroly staníc technických kontrol, jednak toho technického vybavenia, prístrojového vybavenia, staníc technickej kontroly a takisto sa sústreďujeme aj na kontrolu činnosti technikov a staníc, to znamená kontrolujeme ich činnosť, či dodržiavajú zákony, metodické pokyny pri výkone technických kontrol. No a s tým sa vlastne spája aj návrh pokuty 1500 eur za odmietnutie opakovania kontroly pod dohľadom technika. To sa mnohým združeniam STK nepáči, lebo vnímajú to ako likvidačný nástroj. Je to teda likvidačný nástroj tých 1500 eur? Možno by som to spresnil na úvod, nie, že sa to mnohým združeniam nepáči, ale jednému združeniu, a nechcem byť teraz konkrétny, ktorému združeniu. Tých združení je viacero, konkrétne 2 na Slovensku a je potom ešte veľká skupina nezávislých STK. Takže nie je to tak, že by to bolo množstvo združení, ktorým by sa to nepáčilo. Ja k tomu na doplnenie poviem, že čo sa týka tej sankcie 1500 eur, najpodstatnejšie na tom je to, že sa to vôbec netýka staníc technických kontrol. Táto pokuta vôbec s nimi nesúvisí. A jak to už tak býva, trafenáhu zagága, tak väčšinou si to obhajujú, alebo sú proti tejto sankcie tí, ktorým vyhovujú podvody na staniciach technickej kontroly. Pretože tu ide o to, že tá pokuta za odmietnutie vykonania technickej kontroly sa týka výhradne vodiča. Vodič, ktorý príde na technickú kontrolu a je podrobený z našej úrovne výkonu odborného dozoru. To znamená, že je vyzvaný, aby nám poskytol vozidlo na nariadenú tzv. Technickú kontrolu alebo reinšpekciu alebo ľudovo povedané otočku a odmietne to z jemu a technikovi známych dôvodov, aby zakrývali chyby na tým vozidlách, tak vtedy vlastne sa má uplatniť sankcia 1500 eur za odmietnutie. Ale to je sankcia pre vodiča. Vôbec sa to netýka
technikov, vôbec sa to netýka STK-čiek, vadí im to len kvôli tomu, pretože tým, že je umožnená a bola by umožnená efektívnym spôsobom vykonaná naša kontrola, tak to má za následok to, že by sa tým zisťovali tie porušenia technikov na staniciach technických kontrol. Možno treba vysvetliť aj, prečo tá sankcia má zmysel práve v takej výške. Tá doterajšia nemá dostatočný odstrašujúci efekt. Pre technika je racionálnejšie, jednoduchšie dohodnúť s majiteľom vozidla, že znemožní výkon dozoru a že odmietne a technik veľmi rád v tom prípade zaplatí pokutu za ňo, lebo on by riskoval o mnoho vyššiu pokutu, ak by naši kolegovia, ktorí robia ten dozor, zistili konkrétne chyby, ktoré technik pravdepodobne zámerne na tom aute odignoroval. A preto by sme radi, aby sa z terajšej výšky tá sankcia navýšila. Tak, aby už technik nebol motivovaný vplývať na majiteľa vozidla, ktoré je na STK, aby odmietol vykonanie odborného dozoru. Momentálne totižto tá sankcia za odmietnutie je 198 €. Ak sa zaplatí v priebehu 2 týždňov, tak platí vlastne ten vodič len 132 €. A keď to dáme do pomeru k tomu, že vlastne koľko platí technik, alebo môže zaplatiť technik pokutu za neodhalenie vážnych a nebezpečných chýb na vozidle, ktoré vlastne by sme zistili práve prostredníctvom toho vozidla, to býva za nezistenie vážnej chyby 210 €, za nezistenie nebezpečnej chyby je to 300 €. Tieto pokuty sa sčítavajú podľa počtu vlastne nezistených chýb a častokrát sa vlastne ide až do tisícov na jedno vozidlo pri zistení obzvlášť závažných porušení na tomto jednom vozidle. To znamená, ak nám ako orgánu odborného dozoru neposkytne ten subjekt, ten predmet tej kontroly, to znamená to vozidlo, tak nezistíme žiadne porušenia technikovi. Hej, to je úplne taká, akože by som povedal, jednoduchá logika. A jednoduchá matematika. Takže tak. Že sa to viacej oplatí vlastne tomu technikovi aj vodičovi zaplatiť tú pokutu, ako platiť tie pokuty za tie zistené chyby. A skutočne sú prípady, kedy sa vyšplhá sankcia pre technika až nad 1000 €, dokonca ešte vyššie, čo si pamätám, boli. Ale to boli naozaj extrémne. Vlastne si treba uvedomiť, že ako naši kolegovia volia tie vozidlá, ktoré potom ešte raz podrobia otočke a reinšpekcii. A už len vizuálne auto, ktoré je veľmi hrdzavé, čerstvo prejde linkou a teraz technik hovorí, že absolútne v poriadku, môže ďalej jazdiť po cestách, tak prirodzene naši kolegovia si zvolia práve toto. A na takých autách hrdzavý podvozok, zjazdené pneumatiky, všetko možné, čo si viete predstaviť, tak je skutočne veľká pravdepodobnosť, že tých chýb, tých vážnych, nebezpečných, tam môže byť veľa. 10, 15, možno 20. A keď si prenásobíte tie sumy, čo kolega hovoril, tak zhruba viete odhadnúť, čo ten technik riskuje. Potom je pre ňo skutočne jednoduchou matematikou zrátať si, že sa dohodne s majiteľom s vodičom toho vozidla, aby odmietol a tým pádom veľmi výrazne ušetrí. Argument je teda tým, že technici pokuty zneužívajú, ale máte aj nejaké reálne dáta, ktoré dokazujú, že naozaj to technici zneužívajú, že radšej teda preplatí ten technik tých 200 € za odmietnutie otočky, ako keby mal auto nechať opakovane prekontrolovať. Ono to funguje vlastne tak, že preplácanie pokút nie je ani trestný čin, nie je to korupcia, je to také legálne obchádzanie zákona. To znamená, že nie je to ako keby táto časť konania týchto technikov pre nás nejakým spôsobom postihnutelná. To znamená, nezbierame takéto informácie, respektíve nemáme ich, že doslova, že na stole, ale stretávame sa s nimi relatívne často práve v tom teréne, v tých uliciach, kedy sa ten technik s tým prevádzkovateľom vozidla takto dohodne. Lenže nemáme to možnosť akýmkoľvek spôsobom riešiť, len potom týmto spôsobom, jak sme to aj riešili, dať danie návrhu na zvýšenie tejto pokuty. A čo sa týka počtu odmietnutých otočiek, tak tomu samozrejme dáta máme. A myslím, že môžeme vychádzať z toho, čo sa tam udialo za minulý rok, lebo treba povedať, že táto informácia, ako efektívne obísť túto formu dozoru, tak sa postupne začala šíriť medzi technikmi. To je možno nie dlhodobý problém, respektíve dávnejšej minulosti sme to neznamenali, ale až v poslednom období k tomu prichádza. A to číslo bolo za minulý rok
16% za všetky vlastne vykonané tzv. Otočky za minulý rok, tak 16% z nich bolo odmietnutých. To znamená, v tých 16% nebolo možné skontrolovať prácu toho technika a reálny technický stav toho vozidla, ktoré potom išlo do ulic s vážnymi a nebezpečnými chybami, čo máme odsledované potom neskôr, lebo ďalší postup, keď sa takéto niečo stane, nie je len tá pokuta, ale vlastne aj nariadenie technickej kontroly mimo lehôt, to znamená, to vozidlo sa tam musí na základe úradného rozhodnutia vrátiť pod našim dohľadom a keď sa tam vráti, tak vidíme, v akom je to stave. A z každých tých dôvodov odmietnutia, alebo z každé to odmietnutie vykonania technickej kontroly malo vždy, dovolím si tvrdiť, že vždy dôvod, že to vozidlo bolo v katastrofálnom stave. A treba povedať, že tento proces potom na úrade, kým to všetko zbehne, tak to vyžaduje mesiace. Lebo to teda najprv odmietne vodič vozidla poskytnúť ho, potom následne je korešpondencia s okresným úradom a ten okresný úrad potom vyzve toho vodiča, aby to pristavil, ale tam máte rozostup mesiac, 2, 3, čiže ono môže legálne potom celú túto dobu jazdiť. A v konečnom dôsledku však potom to auto vidíme, ale čo sa nám tiež stáva, bolo to zo pár prípadov, že tieto autá radšej tí majitelia potom odhlásili z evidencie, lebo im bolo jasné, že je neefektívne dostať to do normálneho slušného technického stavu a na čo by tam potom zbytočne chodili, tak to dali rovno odhlásiť natrvalo doštartovať. Takže aj to svedčí o tom, že vodičom, ktorých vozidel asi hrozí, že ich vyzveme, aby znovu pristavili to auto na kontrolu. Rozhodne nie vodiča vozidla dobre udržiavaného, zjavne v dobre technickom stave, možno pár rokov starého, ale skôr ide o vozidlá, ktoré už na prvý pohľad budia dojem, že je tam niečo v neporiadku a asi technik nekonal práve s kostolným poriadkom, keď to nechal prejsť bez chyby kontrolnou linkou. Čiže keby ja mám nejaké staršie vozidlo, technik mi ho nechá prejsť, ja odmietnem otočku, zaplatím pokutu, môžem s tým autom jazdiť teda tie 2 roky. Áno, platí to rozhodnutie technika. On rozhodol, že to auto je spôsobilé. Akým teda úrad vám nenariadi znovu prísť na tú technickú kontrolu pod dozorom našich inšpektorov z technickej služby, tak môžete legálne jazdiť. A ohrozovať bezpečnosť cestnej premávky. A za predpokladu, že ste sa dohodli s technikom, že on tam pustí napríklad nebrzdiace auto alebo niečo podobné. Dobre, ale keď si predstavím, že ja odmietnem teda tú otočku z nejakých dôvodov, kto je teda arbitrom toho sporu, že kto rozhoduje o vine? Kto dáva tú sankciu, myslíte? Áno. Hej, to je úrad. My sankcie nemáme právo dávať, my len zbierame podklady potom pre rozhodovanie úradu. To znamená, my potom sme povinni to zadokumentovať a poslať podnet na príslušný okresný úrad, ktorý vlastne ukladá takúto sankciu. A nie je 1500 eur predsa len veľa? No, keď si zoberiete, koľko tých prípadov je, aké sú to prípady. A nie je zmysl, aby sa tých 1500 eur použilo na vylepšenie štátneho rozpočtu. Ale zmyslom je, aby to odstrašilo ľudí, aby ich motivovalo, aby skôr podstúpilo tú otočku. V tom prípade vodič vozidla neplatí nič, žiadnu sankciu, ale ak sa nájde nejaké porušenie technika, tak on zaplatí za konkrétne zdokumentované porušenie. Čiže ja si nemyslím, že by to bolo veľa. Stačí, ak vodič vozidla poskytne súčinnosť a to auto sa korektne skontroluje. To auto, kde je veľmi silné podozrenie, že nebolo dobre skontrolované. Skutočne toto netreba brať tak, že každý jeden z vodičov slušne udržiavaných aut boli ohrození takouto pomerne vysokou sankciou, a len tí, ktorí odmietnú súčinnosť na účel toho, aby sa zistili porušenia, ktoré technik urobí. Presne tak. Tú pokutu neplatí sa za nejaké zabudnutie alebo z nejakej nedbanlivosti. Tá sankcia je tam za úmyselné a dobrovoľné marenie výkonu odborného dozoru. To znamená, ten, ktorý to odmietne, ten vodič, vie veľmi dobre, čo robí, lebo je na to upozornený, prečo to robí a keď sa tak napriek tomu takto rozhodne, tak mu tá sankcia potom patrí. A ono to má také 2 rozmery. Jedno to, čo už to bolo spomínané, že častokrát ten vodič aj s tým technikom vie, v akom stave je to vozidlo, ktoré púšťa do
premávky, že ignoroval tie vážne a nebezpečné chyby. Takisto vie, že aké sú sankcie za toto, ktoré sa častokrát šplhajú do výšky väčšej ako je 1500 eur. To znamená, tá sankcia je nastavená takým spôsobom, aby dostatočne odraďovala od takéhoto konania. A za druhé, tá nebezpečnosť tej situácie, pretože keď technik pustí vozidlo do premávky s vážnymi a nebezpečnými chybami, tak ohrozuje zdravie a životy ľudí. Či už cudzích, alebo vlastne aj tých, tú posadku toho vozidla. To znamená, tá nebezpečnosť toho konania, ktorú si málo kto uvedomuje, je premietnutá práve v tej sankcii. A teraz na ďalšej strane je ešte potrebné si aj v tejto súvislosti spomenúť to, akým spôsobom sa porušujú predpisy na staniciach. Je to úplne tuto na Slovensku bohužiaľ bežný stav. Zo všetkých skontrolovaných staníc za minulý rok 70% malo nejaké vážne porušenia. To znamená, že technici tam ignorovali vážne a nebezpečné chyby. Zo všetkých skontrolovaných technikov 60% z nich malo vážne porušenia. Ignorovali vážne a nebezpečné chyby. To znamená, je tu taký národný šport u nás na Slovensku a tá situácia z nášho pohľadu je veľmi alarmujúca na to, aby sa ešte malo nejakým spôsobom tu rozmýšľať o nejakých úľavách. Skôr naopak, treba v tomto systéme tých staníc technických kontrol a v ich činnosti spraviť čo najväčší poriadok. Možno ešte na vysvetlenie toho rozdiel medzi číslami. 70% staníc malo nejaké chyby pri posudzovaní vozidel, 60% technikov. To vlastne značí, že tento problém, ako sme zistili, tak väčšinou sa týka takých 2-3 technikov na každej stanici. Nie každý technik, nie na každej stanici sa deje porušovanie, ale väčšinou zistíme situáciu, že sú takí 2-3, nechcem hovoriť chronickí porušovateľi, ale takí, ktorí majú tých porušení na rováši viacej. Takže nechceme hádzať rozhodne do jedného vreca všetkých, že všetci to robia zle, ale každopádne aj na tých staniciach, kde možno manažment sa to snaží riadiť dobre, tak čas od času sa vyskytne prípad 1-2 technikov, ktorí z nejakého dôvodu prosto tie predpisy porušujú. No a aké sú tie dôvody? Že prečo technici si nerobia svoju robotu tak, ako by mali, ale tie predpisy porušujú? Tu treba rozlišovať, že čo je v našej kompetencii. Hľadať motiváciu technikov, to je dosť obťažné, ale veľmi často aj podľa toho, čo bolo publikované v médiách, tak je za tým korupcia. A aj v spoločnosti stále prežíva ten dojem o technických kontrolách, že to je vlastne forma výberu nejakého poplatku. Zaplatíte, prejdete, možno zaplatíte viac, aby ste prešli s autom s chybami a tým je to pre vás vybavené. Ale zmysel technickej kontroly, kde sú úplne inde. Technická kontrola, technický stav vozidla má vplyv na bezpečnosť a štát prosto určil nejaké základné technické kritériá, ktoré musíte s autom splniť. Až potom môžete prevádzkovať na ceste. A v rámci Európskej únie to je dokonca podmienkou, to bolo súčasťou Bielej knihy pri našom vstupe do Európskej únie, mať predpisy pre technické emisné kontroly kompatibilné s európskou legislatívou. Čiže nie je to len nepriamy poplatok za používanie auta, či už do štátneho rozpočtu alebo do vrecka technika alebo možno poplatok tej STKčke, ale dôvodom, prečo sa to robí, zmyslom toho všetkého je ochrana životov, ochrana životného prostredia, ochrana majetku, ochrana nás všetkých. Je to spoločenský záujem, aby sa to robilo poctivo. Takže nejde o také upratanie trhu pred týmito zlými technikmi. Ako myslíte upratanie trhu? No tak keď dostane technik pokutu 1500 eur, môže to byť pre ňoho aj likvidačné, lebo predsa len ide o možno mesačný príjem pre niekoho. Vodič, dostane pokutu, ale tak keď... Hej. Ak myslíte upratanie trhu, že treba týchto technikov, ktorí to nerobia dobre, nerobia to správne, nerobia to poctivo, tak nejakým spôsobom poučiť alebo možno aj nahradiť ich inými technikmi, ktorí to robia dobre, tak toto je jeden z dôvodov, prečo sú tie sankcie. Prosto štát zodpovedá voči Európskej únii za to, že tie autá sú kontrolované správne a štát toto delegoval na súkromné subjekty na Slovensku a na druhej strane má potom povinnosť na ne dohliadať a to robíme pre štát my. Tak áno, ak toto má motivovať, aby STKčky robili svoju prácu a technici poriadne, áno, to je pravda. Čiže ak to ja správne chápem, tak keď teda vodič odmietne otočku, dostane pokutu 1500 eur, vtedy už technik, pre ňo to bude vysoká časť. Áno, povie mu, že teda nezaplatím tú časť tej pokuty. Už nebude ani len pýtať o tú možnosť, aby odmietol. Ale teda, ak to technik riskne, ak by tam mal možno
tých chýb za sankciu nejakú 10 000, tak ešte stále by asi do toho šiel, ale myslím, že už aj zo strany toho vodiča už asi bude menej náchylný na to, aby sa takto dohodol s technikom. Že to zobrie zaňho, zaplatí tú sankciu za nepristavenie v tej zvyšnej výške, dajme tomu 1500 eur, a teda je pravdepodobnejšie, že náš inšpektor bude môcť to auto vidieť spolu s technikom a potom bude môcť posúdiť, či bolo skontrolované dobre alebo zle. Áno, dobre. Čiže toto je ten zmysel. Nájde teda chyby, dostane pokutu a to je všetko? Že môže to opakovať, môže stále dostávať tie pokuty, áno? Nie, je tam potom odstupňovanie, podobne ako pri iných oblastiach, tak aj tu platí, že pri opakovanom porušení predpisov v lehote 2 rokov, tak sa tá sankcia navyšuje a plus ešte je to skombinované ďalšími postihmi pre technika, napríklad 2 sankcie vo vyšších sadzbách priebehu nejakého obdobia, tak potom majú za dôsledok, že technikovi sa aj skráti kvalifikácia. On musí ísť potom povinne na školenie, 3-dňové školenie a následne na skúšku z odbornej spôsobilosti. A plus ešte, ak je to vyhodnotené, teda ak okresný úrad v sídle kraja vyhodnotí, že je to nejaké systémové zlyhanie STKčky, teda je tam viacero porušení pri viacerých technikoch na jednej STKčke, tak potom dostáva sankciu aj samotný prevádzkovateľ stanice technickej kontroly. Je to pomerne komplexný systém sankcií, nastavený tak, aby to skutočne motivovalo hlavne management STK dbať na to, aby sa to u nich robilo dobre, v súlade s predpismi. Lebo v istej miere aj oni za to zodpovedajú, čo ten technik nám robí. A plus ešte je tam množstvo ďalších mechanizmov. Ten zákon je v tomto pomerne detailný. Napríklad je tam možnosť, že ak management STK sám odhalí nejaké porušenie predpisov a v istej lehote toto porušenie nahlási ministerstvu dopravy, tak sankcia pre STKčku sa odpúšťa. To je tzv. Liberačný princíp. Skutočne zákon bol v tomto smere spracovaný veľmi dobre, len niektoré veci ešte treba doľadiť a to sa ukázalo až praxou, že technici prišli na to, že možno je lepšie dohodnúť sa s vodičom, zaplatiť za ňo tú relatívne nízku dnešnú sankciu za nepristavenie vozidla alebo neposkytnutie vozidla a že to vedia elegantne obísť, elegantne v úvodzovkách samozrejme. Ale ten základ zákon je nastavený veľmi dobre. Môže sa stať aj taká vec, že ja som vodič vozidla, idem na technickú kontrolu, nemám žiadne nekalé úmysly, ale že technik je možno trošku lenivší a ja vlastne vidím s autom, ktoré má nejaké chyby, ani o tom neviem? Áno. Toto je v podstate aj nadviažem na tú vašu predchádzajúcu otázku, že aké sú dôvody, že prečo oni podvádzajú. Jak pán riaditeľ tuto povedal, áno, za prvé je to korupcia, za druhé sú to známosti, za tretie je to práve taká tá laxný prístup k práci. Nechcem to nazvať úplne neodbornosť, ale toto sa nám stáva tiež úplne bežne, že nie je za tým v podstate nič, ale iba rutinné spôsoby vykonávania technickej kontroly, že technik proste, nazvem to ľudovo, odflákne tú kontrolu. Chce si to zjednodušiť, vynecháva niektoré kontrolné úkony. Toto sa tiež bežne stáva. Ale najčastejšia taká akože ten dôvod, prečo on ignoruje tieto chyby, lebo je to u nás v tejto oblasti taká dosť čudná konkurenčná situácia. Máme tu strašne veľa staníc technickej kontroly, ktoré poskytujú určitú ponuku svojich služieb. A naproti tomu je tu ďaleko nižší dopyt po týchto službách, lebo ten počet registrovaných vozidiel nezodpovedá tej ponuke, tej kapacity staníc technických kontrol. To znamená, stanice technické kontroly bojujú o zákazníka s takým spôsobom, že ktorá im poskytne čo najväčšiu nekvalitu. Nie kvalitu, ale nekvalitu. Pretože každý v podstate, alebo taká prirodzená vlastnosť človeka, ktorý má vozidlo, je taká, že chce prejsť cez tú technickú kontrolu a nechce do toho investovať. A stanice technické kontroly, ktoré im teda záleží na tom, aby mali čo najviac vlastne tých tržieb, a teda to sa dá jedine dosiahnuť cez zákazníkov, tak im to ponúkajú prostredníctvom nekvality.
kvality. A na to motivujú, alebo vlastne vyloženie aj veľakrát tlačia technikov do toho, aby tieto chyby na tých vozidlách ignorovali a nehodnotili, hlavne také, ktoré nie sú vidieť na kamerách, práve preto, aby nedochádzali od tých zákazníkov, lebo tí ľudia si to v tom regióne povedia, že tá STKčka vyhadzuje, ideme tam, ktorá nevyhadzuje. Oni to veľmi dobre vedia. To znamená, tí prevádzkovateľia veľmi krát často tlačia tých technikov do tejto situácie, ktorá je, pretože vlastne ten prevádzkovateľ stanice, bohužiaľ momentálne, alebo vlastne ten systém, o ktorom aj tu bolo vlastne teraz reč, ten sankčný, tak sú ako keby viac menej v takom vzduchoprázdne, že neexistujú, alebo nie, že neexistujú, ale tie páky na toho majiteľa sú relatívne veľmi slabé, naopak na technika v celku silné. Ale on je zamestnanec. On je v zamestnaneckom pomere. A keď jeho nadriadený mu prikáže, že má proste tie vozidla nehodnotiť, no tak to musí poslúchnuť. Takže toto vidíme ako tiež veľký problém. Ja nadviazal na toto, kolega vravel, že je tu veľa STKček. To je skutočne pravda. U nás dlhé roky je regulácia siete, teda štát de facto rozhoduje, kde môžete zriadiť STK, kde nemôžete zriadiť STK. Aj na to aktuálne aj taký vzorec, respektíve systém vzorcov, je to v prílohe k zákonu, ale prišlo k dosť zreteľnému uvoľneniu prísnosti tých kritérií v roku 2018, pred pár rokmi, a odtedy pribudli desiatky ďalších STK. Už v tom roku 2018 tak reálna kapacita STKčok na Slovensku bola väčšia než reálna potreba alebo reálny dopyt po takýchto službách. A dneska sme na niekoľkonásobku dopytu po týchto službách. To je skutočne ostré konkurenčné prostredie. Keď to porovnáme s inými štátmi v Európskej únii, tak by som povedal, že naše prostredie STK je asi najostrejšie konkurenčné v rámci Európskej únie, alebo patrí medzi tie, kde je najostrejší konkurenčný boj. Len paradoxne, tá ruka voľného trhu tak netlačí prevádzkovateľ STK k znižovaniu cien. Treba si uvedomiť, že keď niekto vstupuje na trh s riadinou STKčku, tie fixné náklady sú pomerne vysoké. Pozemok, budova, technologické zariadenie. Ľudí musí platiť bez hľadu na to, koľko aut mu príde na kontrolu, a to ich tlačí teda k pomerne vysokým cenám v porovnaní so zahraničím, a ten konkurenčný boj vlastne sa nakoniec prejavuje presne v tom, čo vraví kolega, pritiahnuť od konkurentov novú skupinu zákazníkov tým, že majú väčšiu šancu na našej STKčke prejsť, a tým pádom asi budú preferovať našu STKčku. Prosto ľudia bohužiaľ možno zabudli na to základné poslanie technickej kontroly, skontrolovať auto, či je bezpečné, či neohrozuje životy, zdravie, životné prostredie a tak ďalej. Skôr im ide skutočne o to zaplatiť a prejsť, a je im jedno, v akom stave to prejde. No a to konkurenčné prostredie teda by sa možno dalo nejakým spôsobom zvládnuť, len potrebujeme na to efektívne mechanizmy dozoru nad tým, že tie STKčky to robia poctivo, a práve na tom, aby sme ich vybudovali, tak na tom intenzívne pracujeme. A ako hovorím, situácia sa veľmi zmenila v tom 2018, a toto, čo kolega vlastne v našej spoločnosti zabezpečuje, ten dozor nad dodržiavaním predpisov, tak to my robíme na základe poverenia štátu v 2019. Ono to bolo ruka v ruke. Štát uvoľnil podmienky regulácie siete a snažil sa teda poveriť nás efektívnym výkonom odborného dozoru, a vidíte, že to robíme, a tie reakcie zo strany STKčok sú možno aj očakávateľné práve také, že časť prevádzkovateľov STK sa snaží nejakým spôsobom narušiť tie mechanizmy dozoru nad tým, či to robia poctivo. Tak 70% je naozaj že vysoké číslo. A nepomohli by tomu možno nejaké modernejšie technológie, ktoré by tie STK zmodernizovali, urýchlili, a že by ten proces bol proste bezchybný, že by tam nemohla zasahovať tá ľudská ruka? Hej. Aj na tom pracujeme. My, ak to porovnáme so zahraničím, sú štáty, ktoré idú na to podobným spôsobom ako my, ale väčšinou začali už dávno pred tým 2019. Príkladom môže byť Holandsko. A v Holandsku vybudovali systém dozoru, keďže tam majú podobne ostré konkurenčné prostredie. Tam robia technické kontroly, de facto servisy pri osobných autách, a sú tam tisíce týchto servisov. Tak vybudovali efektívny systém dozoru postavený na obrovskej mase tých reinšpektorov.
150 ľudí v Holandsku robí len to, že robí tieto reinšpekcie. Príde na STKčku, zobrie už auto, ktoré prešlo a skontrolujú ho ešte raz a robia tých reinšpekcií okolo 270 000 ročne. Tak si to porovnajte s našim počtom technických kontrol. U nás je koľko technických kontrol? Celkovo technických kontrol, ak zoberiem všetky druhy technických, tak zhruba 1,5 milióna, plus ešte musíte rátať emisky a tak ďalej. Ale v Holandsku Holandsko je väčšia krajina, väčší počet evidovaných vozidiel, ale ten počet 270 000 ročne, tak my to robíme s 5 ľuďmi, ktorých máme na celé Slovensko a ľudia sú drahí, treba si uvedomiť. A preto, keď sa toto budovalo, my sme sa rozhodli neísť tou drahou a náročnou cestou ako Holanďania, ale naopak sme využívali technické prostriedky. Začali sme využívať technické prostriedky a teraz sme už na takej úrovni, že k nám sa chodia učiť napríklad aj tí Holanďania, ktorí chcú urobiť ten systém ešte efektívnejším a chcú sa poučiť z toho, čo tu robíme my. A my sme napríklad jedna z prvých krajín, ktorá prenáša komplet celý rozsah dát nameraných počas skúšky brzd. Vieme tie dáta už dlhé roky využiť na efektívny odborný dozor. My vieme vlastne urobiť de facto forenznú analýzu každej jednej kontroly brzd a dokonca chceme tie dáta teraz dať k dispozícii aj prevádzkovateľom STK. V spolupráci s jednou skupinou prevádzkovateľov STK, jednou z tých profesných organizácií, tak sme realizovali projekt, kde sa úplne automatizuje posudzovanie stavu brzd na základe tých dát. Výpočet urobí jednotný algoritmus, ktorý je na úrovni centrálneho systému, nie je lokálny algoritmus na STK, ale centrálny. A bohužiaľ aj toto narazilo na odpor zase druhej skupiny prevádzkovateľov STK. Je to aktuálne v testovacej prevádzke v rámci informačného systému a výsledky sú veľmi dobré. Technici to pochvaľujú a mali sme dokonca dotazníkový prieskum spokojnosti. Myslím, že nejaké obrovské percento technikov, okolo 90% a viacej, tak si to pochválilo, že im to šetrí čas, šetrí prácu, preberá to zodpovednosť od nich, ale napriek tomu tu narážame na veľmi silný odpor jednej veľkej profesnej skupiny STK a bránia tomu, aby sa to zavedlo ako povinné. Ak by to bolo povinné, máme vlastne garantované, že tie brzdy vám skontrolujú rovnako na jednej, druhej, tretej STKčka, je to vypočítajú rovnako a chyby sa vyznačia automaticky. Toto by veľmi odľahčilo náš systém tých reinšpekcií a ďalšieho dozoru, lebo už by tam bol nejaký automatizmus. Čiže toto je jedna z tých ciest, ktorou ideme a povedal by som, že sme to dotiahli na veľmi vysokú úroveň. A potom ešte si treba uvedomiť, že nie zo všetkého, čo sa robí v rámci technickej kontroly, vy viete dostať dáta. Ak si zoberiete napríklad stav korózie podvozku, vôle v zavesení alebo také vizuálne úplne najpredstaviteľnejšie len taký stav pneumatík, tam prosto nemáte nejaký merací prístroj, ktorý by vám to zoskenoval a teraz preniesol nejaké číslo, ktoré by ste mohli automaticky vyhodnocovať. Tam sme ešte stále odkázaní na subjektívne posudzovanie technikom technickej kontroly. A technické riešenia uvidíme. Pokrok ide ďalej. Sú rôzne typy skenovania aj takýchto vecí, ktoré ešte nie sú prakticky nikde zavedené, ale pracujeme na tom. A už teraz teda aj tie automatické prenosy dát a vyhodnocovanie dát, už teraz je to také, že vďaka tomu nemusíme tu mať 150 ľudí, ktorí budú robiť len tie reinšpekcie a zatiaľ si vystačíme s tými 5. Na doplnenie máte úplnú pravdu, čo sa týka tej otázky. U nás na Slovensku zo všetkých tých kontrolných úkonov, ktorý technik vykoná v rámci technickej kontroly, tak je 94% na subjektívnom posúdení, to znamená zmyslami. Zrak, hmat, čuch a takto posudzuje vlastne technický stav. A ten zvyšok, tých 6%, je prístrojové hodnotenie. A samozrejme ten subjektívny prístup na technikovi vytvára obrovský priestor na manipulácie, či už zámerné alebo nezámerné. A teraz, čím sa viac budú nasadzovať technológie do vykonávania technických kontrol, tak tým viac sa zobjektivizuje ten výsledok technických kontrol a zníži sa a zminimalizuje sa ten podiel toho vplyvu technika. Či už
už úmyselný alebo neúmyselný. Takže áno, určite v tomto vidíme takúto cestu. Maximálne nasadzovanie technológií do vykonávania technických kontrol, jednak kvôli zobjektivizovaniu a v podstate aj zarovnaniu, nazvem to, toho konkurenčného prostredia, že všetky budú vlastne STKčky na rovnakej úrovni, musieť potom objektívne vyhodnocovať ten technický stav toho vozidla. Ja by som sa ešte vrátila k tej otočke, lebo napríklad mne osobne alebo mnoho našim sledovateľom či poslucháčom sa ešte nestalo, že by zažili takúto otočku. Či nám to viete približiť, čo to vlastne znamená, o čo presne ide a kedy ma teda môže kontrola vyzvať k tomu alebo urať, že mám ísť ja na tú otočku? Možno ja začnem. Jedným z dôvodov, prečo ste to nezažili vy, asi máte dobré auto. Nie je viditeľne hrdzavé, nie je veľmi staré, dobre brzdiace, takže tam je naozaj malá pravdepodobnosť, že človek, ktorý sa stará o auto a naozaj ho nemá tak na prvé posúdenie v zlom technickom stave, že by sa s týmto niečím v živote stretol. Ale funguje to takto. Presunieme sa na miesto výkonu odborného dozoru. To znamená, vytipujeme si stanicu technickej kontroly. Postavíme sa s vozidlom na parkovisko v nejakej oblasti vzdialenej od tej stanice technickej kontroly. Pozeráme na informačnom systéme technických kontrol, aké vozidlá sa podrobujú v ten daný okamih, v ten daný čas alebo v časovom úseku tej technickej kontrole. Zároveň to pozeráme na kamerových systémoch. Tipujeme vhodné auto. Vhodné auto pre nás je také, ktoré je staré, s vyšším počtom najazdených kilometrov, také, ktoré už malo historicky nejaký problém možno a také, kde vidíme podľa tých kamerových záznamov a prenosu vlastne v reálnom čase, či tam všetko prebieha ako má, alebo vlastne sa tam deje na tej linke niečo podozrivé v činnosti toho technika. Ak si vytipujeme podľa, nazvem to, takýchto kritérií takéto vozidlo, počkáme, ako ho technik vyhodnotí. Ak ho technik vyhodnotí ako spôsobilé a uzavrie túto kontrolu, presúvame sa na stanicu technickej kontroly, preukážeme sa našimi preukazmi teda kontrolóra, vyzveme toho vodiča, ktorý vlastne už dostal tie doklady a vlastne už je ukončená tá technická kontrola, sa preukážeme, povieme, kto sme, že sme orgán odborného dozoru a že ho vlastne vyzývame podľa zákona, že aby nám poskytol to vozidlo na nariadenú technickú kontrolu. On vlastne už s tým ďalej nič nemá, môže si sadnúť do čakárne, to vozidlo je pristavené vlastne na linku a pod našim dohľadom to spravidla ten istý technik, ktorý vykonal tú prvotnú technickú kontrolu, to skontroluje znova. To znamená, znova urobí tzv. Pravidelnú technickú kontrolu, ale pod našim dohľadom. Takže takto to nejakým spôsobom prebieha. A treba povedať ešte, že tá druhá technická je zdarma. Aha. A treba povedať tiež to, že to časovo zaberie tak možno 30 minút. Toto som sa aj chcela spýtať, že ak náhodou sa niekto ponáhľa k lekárovi, či môže odmietnúť bez toho, aby dostal pokutu alebo niečo také, či existuje nejaké takéto slučky. Tá pravdepodobnosť, že príde práve k takéto situácii extrémne nízka. Ono ide vlastne takto, my tieto činnosti vykonávame vlastne už 8 rokov. Vykonávame vlastne aj otočky a urobili sme ich už stovky historicky. Toto sa nám stalo len v jednom prípade, že nám jeden majiteľ toho vozidla povedal, že má nejakého lekára. Tam sme vlastne vtedy to riešili tak, že sme mu zabezpečili odvoz. S normálnym, alebo dá mi povedať, s rozumným človekom, ktorý naozaj nemá dôvod alebo motiváciu nejakým spôsobom podvádzať, tak sa dá vždy samozrejme dohodnúť. Takže v tomto jednom prípade sme to takto riešili vo všeobecnosti, ale ono to funguje tak, že keď si niekto naplánuje technickú kontrolu, veľmi dobre vie, že sa nemôže na minútu spoliehať, že teraz aj ho zoberú presne na čas, aj že to bude trvať toľko a toľko. To znamená, väčšinou tí ľudia majú dostatočný časový priestor, aj aby sa do toho zmestila aj tzv. Tá nariadená opakovaná technická kontrola. Vy ste teda zažili naozaj už quantum control, tak sa poďme tak pozrieť na to, že čo sú také tie najčastejšie veci, s ktorými sa stretávate, ktoré sú tie zlé, nie tie dobré, ktoré sú tie zlé. Myslíte také, že kde technik najčastejšie náchylný pochybiť v niečom? Aj to, ale aj, že v akom stave chodia tie auta na tie kontroly? Áno. Asi teda začnem ja. Na Slovensku podľa štatistík, to znamená podľa hodnotenia výsledkov technických kontrol na staniciach technických kontrol, okolo polovica porušení, polovica chýb na vozidlách, takých, čo reálne technici odhalia, aj zaznamenajú, sa týka brzdového systému. To znamená účinok, nesúmernosť, kolísanie brzdnej sily, stav brzdových komponentov, to znamená polovica, hovorím, zo všetkých chýb zistených na vozidlách sa týka brzd.
časť brzdových systémov. Na druhom mieste je to osvetlenie. To znamená, robí problémy stav svetlometov, nastavenie sklonu svetlometov, vypálené žiarovky, napríklad nefunkčné. Takže toto je taký druhý. A tretí podvozok. Podvozkové časti, korózia nosných rámov, konštrukcie vozidla, kolesa, zavesenie kolies. Takže toto sú také top najväčšie problémy. Možno ja do toho trošku vstúpim. Mám prehľad o tom aj ako sú štatistické výsledky v iných krajinách a tam je to paradoxne trošku iné. Tie brzdy nie sú podľa štatistik až takým veľkým problémom a my sme sa už pár rokov nazad zamýšľali, prečo u nás je neprimerane veľa chýb na brzdách. Nechcem povedať neprimerane veľa, ale skôr by som povedal, že ten pohľad našich technikov na brzdy je realistickejší než v zahraničí. Dôvodom je to, že pri brzdách, ako som povedal, my vieme de facto urobiť rekonštrukciu toho, čo tam technik robil, čo tam vyvádzal, čo zabudol, čo urobil zle. Pri brzdách na forenznej úrovni. To značí, že technici sú si vedomí, že podvádzať na brzdách už sa príliš neoplatí. Nepreverujeme samozrejme každé meranie brzd, ale máme nejaké indikátory, ktoré nám naznačia, že ktoré merania sú podozrivé a na to sa potom naši kolegovia pozrú. Čiže technik riskuje trochu viacej, ak niečo urobí nesprávne pri brzdách. Preto si práve na tých brzdách dajú záležať a to vyskočilo v štatistikách práve po zavedení dozoru z našej strany a dostal sa na prvé miesto v zahraničí. Veľmi často je na prvom mieste taká pomerne jednoducho odhaliteľná vec ako pneumatiky, hĺbka dezenu pneumatík, nesprávne pneumatiky, poškodené pneumatiky. To aj u nás by malo byť relatívne jednoduché pre technika odhaliť to, ale zase treba si uvedomiť, že z toho nemáme dáta na tie automatizované mechanizmy dozoru, na to nie sú dáta a toto je vlastne jedna z tých vecí, kde pochybenie technika vieme odhaliť jedine pri tej otočke. A tá otočka, počet tých otočiek, oni sú veľmi efektívny nástroj, ale počet tých otočiek nie tých 270 000 ako v Holandsku, je to relatívne malá šanca, že technik, keď mávne rukou nad zjazdenými pneumatikami, že tam za bránou bude čakať kolega alebo niekto z našich ďalších ľudí a zoberie práve to auto. Čiže technici sú viac náchylní práve ignorovať tie chyby, ktoré nie sú tak ľahko odhaliteľné. Za to je to poradie mierne iné než v iných krajinách. Áno, lebo väčšinou sa sústreďujú, a to už máme vlastne samozrejme dávno zistené, na chyby, ktoré nie sú vidieť na kamerách. To znamená podvozok, interiér vozidla. Čo sa týka pochybení, porušení predpisov. Aj porušení predpisov, tak tam sa vlastne kladie hlavne dôraz na to, lebo majú teda ako za to, že všetko to, čo vidíme na kamerách, tak oni majú lepšie skontrolovať, čo na kamerách nevidíme, tak vlastne to môžu... Tam majú priestor ako keby na tie manipulácie. No a tými otočkami samozrejme my vidíme úplne reálny stav toho vozidla, lebo si ho vidíme ho fyzicky, môžeme si ho skontrolovať. To znamená, aj tuto pán riaditeľ hovorí, vlastne je to taká najefektívnejší nástroj výkonu odborného dozoru. Ale ono presne toto k tej pôvode, keď sa vrátim k tomu pôvodu tej otázky, tie chyby, ktoré zistujú technici, reflektujú aj tie naše zistenia. To znamená, oni keď vedia, že na čo sa zameriavame, alebo že kde máme vlastne, na čo máme vyvinuté technológie a čo vieme akože všetko analyzovať, tak tam sa okamžite aj prejaví to, že oni tam kladú väčší dôraz aj na odhalovanie tých chyb v tých oblastiach. Sú inteligentní ľudia a stále menia tie mechanizmy svojho správania sa. Je to také celkom zaujímavé. Nájdeme nejaké odhalenie. My sme celkom otvorení, komunikujeme to na konferenciách, na školeniach technikov, čiže oni o tom vedia, čo vieme odhaliť, ale to je zmysel. Alebo zmysel je, aby tie autá kontrolovali dobre a nám nejde o to, aby platili sankcie. Nám ide o to, aby sa dozvedeli, či to vieme odhaliť alebo nie a nech to robia poctivo. A potom ešte sa vrátim k tým brzdám. Brzdy sú dôležité. Ja si myslím, že brzdy sú asi najdôležitejšia časť vozidla z hľadiska bezpečnosti. A keď sa vrátime k tým štatistikám, brzdy, ako vravím, sa u nás robia celkom poctivo. A zhruba z ťažkých vozidiel na 3,5 tony, tak zhruba na 9% kontrolovaných vozidiel je nejaký vážny alebo nebezpečný problém s brzdami. To si myslím, že je realistický obraz nášho vozového parku. Si zoberte, že z nákladných aut 9% aut vám nemusí zabrzdiť tak, ako sa očakáva. Buď bude vybočovať, buď nebude držať parkovačka, alebo teda nezbrzdí pred priechodom prechodcov, čo je dosť nepokojivé číslo.
Takže treba s tým niečo robiť a skutočne, že sme sa najprv sústredili na brzdy, tak to bolo výsledkom analýzy. Brzdy ako z hľadiska bezpečnosti kritická časť, potom svetlá sú ďalšia taká vec a tak ďalej. A čo sa týka prepojenia reálnej bezpečnosti na cestách a technického stavu, tak teraz bola nedávno zverejnená štúdia Univerzity z Drážďan, ktorá tvrdí, že v Nemecku z nemeckých dát až 7% dopravy nehôd je zapríčinených zlým technickým stavom vozidla. V Nemecku, keď si zoberiete stav nemeckých vozidiel, stav našich vozidiel, vek nemeckých, vek našich, tak ja by som povedal, že na Slovensku to môže byť ešte o mnoho väčšie číslo. A ak niektorí spochybňujú, že či vôbec má technická kontrola súvis s bezpečnosťou na cestách, myslím, že toto je naozaj odpoveďou na toto spochybňovanie. 7% v Nemecku značí možno u nás 10%, možno ešte viacej dopravných nehôd je minimálne spolu zapríčinených zlým technickým stavom vozidla. Keby si mali dať také 3-4 rady šoférovi, čo si má skontrolovať predtým, než ide na technickú kontrolu, čo by to bolo? No asi to, čo on sám vie skontrolovať objektívne, pneumatiky napríklad. Nestačí len hĺbka deznú pneumatik, ale možno ste sa stretli s tou situáciou, prerazíte pneumatiku, kúpite nejakú, čo bola za dobrú cenu, dáte si ju vymeniť, ale ona nezhodná s tým, čo je na druhej strane tej istej nápravy. A tu sú isté obmedzenia, aj čo sa týka toho, čo tam môžete namontovať. Musí sa dodávať rozmer a ďalšie parametre, tak ako to máte nadefinované vo osvedčení o evidencii. Potom veci, ktoré tiež, keď to auto používate, tak subjektívne si to všimnete. Nebrzdí to, hádže vám to pri brzdení, možno je niečo s brzdovým obložením, aj pozrieť brzdové kotúče, ak sú prístupné, ak ich vidíte cez disky. Nie každý vodič vozidla má možnosť pozrieť si auto od spodu, takže toto asi preskočíme. Ale nastavenie svetiel napríklad. Blikajú vám tí, čo idú oproti, tak asi svietite príliš vysoko. Ale napríklad aj pri tom nastavení svetiel, to je krásny príklad, že STKčka nemusí byť vždy len taká represívna, lebo už dlhé roky platilo, že nastaviť svetla vám môžu priamo aj na STKčke. Samozrejme na moderných autách s pokročilými systémami predného osvetlenia, tak tam je to horšie. A na klasických starších autách, tak tam to bolo veľmi často súčasťou tej kontroly, že vám to nastavili. Nie je to povinnosťou STKčky, ale je to možnosťou. Stierače, rozbité spätné zrkadlá, poškodenia čelného skla, tam je to tiež technicky zadefinované, ktorá prasklina ešte tolerovateľná, ktorá nie, ale veľké praskliny samozrejme sú problém pri technických kontrolách. Takže takéto veci, takéto základné, myslím, že si vie aj priam vodič skontrolovať. A potom niektorí to majú zaužívané tak, že si objednávajú túto službu v servise, prípravu na STK, následne návštevu na STK, tam to máte asi na istotu. Tamto isto ten servis vie odhaliť všetko to, čo neskôr možno odhalie na STK. A potom ešte jedna vec, ktorá sa nám rozmohla v poslednej dobe. Niektoré STKčky ponúkajú ako službu, že vám urobia takú predkontrolu vozidla. Trošku nám to kazí štatistiky. Treba povedať, že potom máme viac tých úspešných vozidiel a štatistiky vyzerajú tak optimistickejšie, ale nie je to nelegálne. Treba povedať, že nie je to nelegálne. Skutočne STKčky môžu robiť aj tento typ služieb. Že vám to pozrú, upozornia vás na prípadné chyby, vozidla vy si dáte do poriadku a potom prídete už s tým vozidlom, takže máte o mnoho väčšiu šancu, že na tej technickej kontrole uspejete. Ešte možno, že by som spomenul výbava, rezervné koleso, či to vozidlo má, ak je tam predpísané reflexné vesty, trojuholník, lekárnička, kľúč, zdvihák. Ak by ste teraz mali v rukách možnosť urobiť jeden zákon, preto aby sa vlastne zlepšili STKčky na Slovensku, aby boli teda príjemnejšie pre tých, ktorí na to idú a vlastne možno trošku prísnejšie, aby sa teda nedieli takéto veci, tak čo by to bolo? Jednoznačne by som bol za prijatie alebo uzákonenie tzv. Inštitútu dočasnej
pozastavenia činnosti stanice technickej kontroly. To znamená tak, jak je to aj v niektorých štátoch v rámci Európskej únie. Pokiaľ sa zistia veľmi vážne nedostatky v činnosti technikov, u viacerých technikov a vo väčšom množstve, tak sa uplatňuje tzv. Inštitút dočasného pozastavenia, kde je vlastne od stupňa nebezpečnosti toho konania, to znamená ignorovanie vážnych a nebezpečných chýb zo strany technikov, tak sa dočasne pozastaví činnosť tej stanice technickej kontroly. Podľa skúseností kolegov zo zahraničia vieme, že je to veľmi účinný nástroj práve na to, lebo vtedy vlastne už je konečne ako keby aj ten prevádzkovateľ stanice zaangažovaný v tom, aby dbal a vytváral tlak na tých svojich zamestnancov, aby tie vozidlá hodnotili správne, korektne, objektívne. Takže určite toto a plus nasadzovanie už tu spomenutých maximálne nasadzovanie technológií na vykonávanie technických kontrol, jak napríklad tá automatizácia hodnotenia brzd, napríklad skener podvozkovej časti a veľa máme takýchto nejakých nápadov alebo predstav, ktoré by sa dali uplatniť na objektivizovanie a zefektívnenie vykonávania technických kontrol. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem aj my. Ďakujem pekne.